Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes vám otváram bránu do nekonečnej mozaiky kreativity a zručnosti, kde sa ponoríte do tvorivého víru môjho najnovšieho projektu, háčkovaného pulovrika Cassandra. Názov Cassandra som si vybrala s ohľadom na jeho grécky pôvod a znamenie. V gréckej mytológii znamená tá, ktorá zamotáva ľudí, bystra, vidiaca, alebo tá, ktorá žiari medzi ľudstvom. A práve tento pulovrik bude žiariť medzi vašimi kreatívnymi úspechmi. Aj pre tých, ktorí sa len začínajú púšťať do háčkovania a váhajú pred novými výzvami, je Cassandra ideálnym sprievodcom. Je jednoduchý, no majestátny vzor, založený na dlhých stĺpikoch s variáciami, ponúka cestu k úžasnému dielu, ktoré zapôsobí na každého obdivovateľa háčkovania. Pre túto epickú cestu som si vybrala len to najlepšie. 100% mercerizovanú bavlnu od Le Crochet Monique z línie Harmonique. Je to paleta farieb, ktorá oživuje vašu predstavivosť a štvornitka, kde každá nitka je ako životná energia, harmonicky spojená do krásnej žiarivej oranžovej symfónie. S háčikom o veľkosti 6 mm som sa pustila do práce, aby som Cassandre darovala lahúčku a vzdušnú podobu, vhodnú pre slnečné letné dni a predovšetkým pre srdcia plné odvahy a túžby po tvorbe. Výsledok je dielo, ktoré môžete prispôsobiť svojmu telu a štýlu a rozpisy na rôzne veľkosti nájdete na mojej stránke www.lecrochetmonique.com. Tak čo? Ste pripravení zabočiť na túto epickú cestu? Vaše háčkovacie dobrodružstvo len čaká na vás, aby ste sa stali súčasťou legendy. Zoberieme si priadzu, štvornitka, vidím, každá je iná farba, čiže štvornitka a začneme s 5 mm háčikom. Urobíme si základné očko a dve reťazkové očka. 1, 2. Teraz do tohto prvého očka cez dve nitky urobíme krátky stĺpik. Čiže takto nám vznikol prvý vlastne taký oblúčik. Znovu jedno reťazkové očko a budeme robiť krátky stĺpik do toho oblúčika. Čiže vlastne poď tie dve uhačkované očka, tie dve nitky, čo sme urobili krátky stĺpik. Takže urobíme krátky stĺpik. Čiže už mám dva. Znovu jedno reťazkové očko a vrátim sa naspäť a tu, jak sme mali ten krátky stĺpik, tak do ňoho urobíme krátky stĺpik. Už mám tretie. Takže takýmto spôsobom sa nám vytvárajú takéto krúžky, oblúčiky a ideme znovu. Jedno reťazkové očko, vrátim sa naspäť a urobím krátky stĺpik. Jedno reťazkové očko, vrátim sa naspäť a do toho predchádzajúceho krátkeho stĺpika urobíme krátky stĺpik. Čiže už mám 1, 2, 3, 4, 5. Pre túto veľkosť potrebujeme 56 takýchto oblúčikov. Reťazkové očko a vrátim sa naspäť, krátky stĺpik. Takže pokračujeme ďalej a urobíme si 56 takýchto oblúčikov. Takže ja mám 56 týchto oblúčikov. Teraz pozor, aby sa nám to nepretočilo. Pekne si to narovnajte. A spojíme to sem do tohto prvého oblúčika tu, ako máme vlastne tie krátke stĺpiky. Spojím pevným očkom. Tak.
Teraz si to treba vyskúšať, či to prevlečiete cez hlavu. Ak by ste to neprevliekli cez hlavu, tak použite kľudne o číslo väčší háčik. Takže takto si to spojíme a ideme vlastne na prvý riadok. Budeme začínať rohom a urobíme jednoreťazkové očko a do toho istého vlastne toho priestoru, tu do tohto očka, kde sme to spájali, urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom alebo v rubrike škola háčkovania, čiže obtočím, vložím háčik do priestoru, prevlečiem, idem cez dve očka a ešte raz cez dve očka, ale zabudla som, musím vymeniť háčik, takže idem ešte raz, zoberiem si 6 mm háčik a idem ešte raz do toho istého očka, urobíme začiatočný dlhý stĺpik. Mám tu značkovač kvôli lepšej orientácii, aby sa mi to vlastne nestiahlo, aby som nemusela to očko hľadať. Do toho istého očka ešte jeden dlhý stĺpik. Čiže máme tu dva dlhé stĺpiky. Ideme ďalej. Budeme robiť do ďalších týchto oblúčikov, čiže do každého toho oblúčika, a urobíme do 9 očiek po jednom dlhom stĺpiku. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 9. To bude rukávová časť. Do ďalšieho očka dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Jedno reťazkové očko a dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1, 2. Čiže vytvorili sme si roh, ktorý sa skladá z dvoch dlhých stĺpikov reťazkového očka a dvoch dlhých stĺpikov. Tam, kde máme to reťazkové očko, si môžeme dať značkovač. Čiže vytvorili sme si prvý roh. Tie rohy budeme vytvárať stále rovnako. Ideme ďalej. Urobíme si prednú časť. Na prednú časť potrebujeme 17 dlhých stĺpikov. Takže poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Čiže to bude predná časť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vytvoríme si roh. Čiže do ďalšieho očka ideme. 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Jedno reťazkové očko a 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1, 2. No a nasleduje rukávová časť, čiže tam máme 9 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, čiže rukávová časť a ideme na roh, čiže urobíme do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, jedno reťazkové očko a 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka, 2, zabudla som sem do tých reťazkových priestorov dať značkovače, ale pekne to reťazkové očko vidieť, ale len pre istotu. A ideme, chrbtová časť, znovu musí nám vyjsť 17 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pozor tu na, nech sa nám to neskrúti. A do posledného pôjde 17. Avšak ešte tu, ako sme vychádzali do toho prvého oblúčika, ešte urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2, jedno reťazkové očko a spojíme pevným očkom tu do toho prvého dlhého stĺpika. Čiže takto. Tu máme vlastne ten roh posledný. Reťazkové očko, kde bolo. Takže takto nám to vyzerá. Treba si to naozaj vyskúšať, či to prevlečiete cez hlavu. Čiže toto je prvý riadok. Ideme na druhý riadok, na začiatku. Do reťazkového priestoru, tu, kde máme značkovač, urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Nepomýliť sa, tu, kde máme ten značkovač. A do toho istého reťazkového priestoru ešte jeden dlhý stĺpik. Vlastne začíname rohom. Teraz, okolo ďalšieho dlhého stĺpika urobíme predný dlhý stĺpik, to znamená, že idem háčikom spredu, okolo, čiže mám ho pred háčikom, ten dlhý stĺpik, prevlečiem a toto poznáme, urobíme len normálne dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Tu máme dlhý stĺpik. Okolo ďalšieho pôjde predný dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Okolo ďalšieho očka predný dlhý stĺpik. A takto striedame predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Nepomýliť sa, nie, že urobíte hneď tu. Tu máme vlastne dlhý stĺpik, tu máme vrch, tam sme urobili dlhý stĺpik. Okolo ďalšieho očka, predný dlhý stĺpik. A dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Okolo ďalšieho očka, predný dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka, dlhý stĺpik. A okolo ďalšieho očka predný dlhý stĺpik. Pozor, prišli sme na roh, máme tu značkovač, máme tu reťazkový priestor. Čiže takto nám to vyzerá. Začali sme predným dlhým stĺpikom, striedali sme a takisto končíme predným dlhým stĺpikom.
Máme tu reťazkový priestor. Do reťazkového priestoru urobíme normálne roh, čiže dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Reťazkové očko a dva dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. Posuniem si značkovač do reťazkového priestoru. Čiže takto nám vyzerá roh. No a pokračujeme prednou časťou. Takže poďme, začíname predným dlhým stĺpikom. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Predný dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. No a pokračujeme. Až prídeme zase na roh. Dlhý stĺpik. Aj dlhý pozor, nepomýliť sa, hej. V tomto riadku, aby ste sa nepomýlili, nie že si dáte viacej očiek tým pádom. Predný, dlhý stĺpik, predný, dlhý stĺpik a dlhý stĺpik. Vždy sa skontrolujte, či to máte dobre. Aby vám to neušlo. A tiež začali sme predným dlhým stĺpikom, pokiaľ prídeme k reťazkovému priestoru alebo na roh, tiež končíme predným dlhým stĺpikom. A máme tu roh a urobíme dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Reťazkové očko a dva dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. No a pokračujeme zase rukávová časť i nasleduje. Takže poďme predný dlhý stĺpik a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Predný dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Stĺpik. A predný dlhý stĺpik. A znovu tu máme roh, takže dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Reťazkové očko. Dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Preložíme značkovač. Čiže máme ďalší roh. No a ešte posledná časť. Začíname predným dlhým stĺpikom. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A striedame predný dlhý stĺpik. A dlhý stĺpik. Dlhý stĺpik. No a posledný tu mám. Predný dlhý stĺpik. Tu máme ten roh. Čiže končím tiež predným dlhým stĺpikom. A do toho rohu ešte uhačkujeme dva dlhé stĺpiky. Raz, dva. Reťazkové očko. A spojíme pevným očkom na vrch dlhého stĺpika. Tu do reťazkového priestoru si dám zase značkovač. Čiže máme druhý riadok hotový. Je to pekné pružné. No a ideme na tretí riadok a vlastne budeme opakovať len druhý riadok. Takže poďme. Treba si skontrolovať, či sa vám náhodou neušlo nejaké očko navyše. Môžete si očka aj spočítať.
V každom riadku sa nám bude počet očiek navyšovať na jednej aj druhej strane o 2 očka, čiže v každom riadku budeme mať na každej strane o 4 očka viacej. Čiže ideme tu. Začínali sme na 9 očkách, hneď sme rozplietli o 2 očka a o 2 očka, čiže tým pádom máme 9, 10, 11, 12, 13 očiek a v tomto riadku by sme mali mať o 4 viacej, čiže 17 očiek. Tak poďme si to zrátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17 očiek. Rukav 1 a ideme druhý rukav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 očiek. Predný a zadný diel. Začínali sme na 17 očkách. Hneď v prvom riadku sme rozšírili na jednej, na druhej strane o 4 očká, to je 21 očiek. A ešte v ďalšom riadku v druhom o 4 očká, to je 25 očiek. Tak poďme rátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jedna strana. A ešte druhá strana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 očiek. Čiže keď to máte dobre, už ďalej by ste sa nemali pomýliť, pretože budeme robiť do predných očiek, predných dlhých stĺpikov, predné dlhé stĺpiky a do dlhých stĺpikov dlhé stĺpiky. Čiže už by sme sa nemali ďalej pomýliť. Takže poďme na tretí riadok. Na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky do posledného reťazkového priestoru. A do toho istého reťazkového priestoru ešte jeden dlhý stĺpik. Znovu začíname predným dlhým stĺpikom. A striedame predný dlhý stĺpik a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Čiže tu sme mali ďalej predný dlhý stĺpik, tak okolo neho pôjde predný dlhý stĺpik. Tu sme mali dlhý stĺpik, tak do neho pôjde dlhý stĺpik. Ďalej máme predný dlhý stĺpik, tak okolo neho predný dlhý stĺpik. Čiže prakticky len opakujeme ten druhý riadok. Okolo predných dlhých stĺpikov robíme predné dlhé stĺpiky a do dlhých stĺpikov robíme dlhé stĺpiky. Čiže pokračujeme, až prídeme na roh. A tiež teda musíme každú stranu končiť. Začínali sme predným dlhým stĺpikom, tak aj končíme predným dlhým stĺpikom. Prídeme na roh, urobíme dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dva dlhé stĺpiky. Premiestnime značkovač do reťazkového priestoru a pokračujeme ďalej. Zase začíname predným dlhým stĺpikom a striedame s dlhým stĺpikom. Takže pokračujeme znovu, až prídeme na roh. Čiže končím tiež predným dlhým stĺpikom. Máme tu roh. Tu mám od výroby spravený škaradý uzlík, tak si ho opravím. Nemám po ruke nožničky potom. Nemáme.
Takže máme tu ten roh a do rohu teda dva dlhé stĺpiky. 1, 2, reťazkové očko a dva dlhé stĺpiky. Premiestníme. No a pokračujeme ďalej. Zase začíname predným dlhým stĺpikom a striedame s dlhým stĺpikom. Takže pokračujeme. Toto je, tuším, druhý rukáv, áno. Predný dlhý stĺpik. Máme roh a urobíme dva dlhé stĺpiky. Reťazkové očko a dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Premiestnime značkovač. No a ideme, ešte tu máme zadnú časť. Zase začíname predným dlhým stĺpikom a striedame s dlhým stĺpikom. Takže si prejdeme aj celú zadnú časť. Takže aj končím predným dlhým stĺpikom. A máme posledný teda reťazkový priestor, do neho idú ešte dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Reťazkové očko a spojíme pevným očkom na vrch prvého dlhého stĺpika. Do rohu si vrátim značkovač. Takže mám už aj tretí riadok hotový. Takto nám to vyzerá. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom a prakticky stále ten druhý riadok opakujeme. Čiže takto sa nám vytvárajú také tie pásiky z tých predných dlhých stĺpikov. Takže len pokračujeme ďalej a na sedielko urobíme toľko riadkov, koľko potrebujeme podľa danej veľkosti. Takže len pokračujeme ďalej a opakujeme druhý riadok do rohov, robíme dva dlhé stĺpiky, reťazkové očko, dva dlhé stĺpiky. Vždy začíname predným dlhým stĺpikom a robíme predné dlhé stĺpiky do predných dlhých stĺpikov a dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov. Takže pokračujeme ďalej dokola. Nezabudnúť na začiatku, začíname do reťazkového priestoru a robíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa teda na konci sedielka. Takže čo sa týka sedla, uhačkovala som 12 riadkov. Približne si to zmeráme. Čiže šírka je nejakých 52-53 cm. Výška nejakých 20 cm. Tu na to sedielko nejakých 22. Sú to približné merania, pretože predsa je to pružné. Ono sa to vlastne ešte tým háčkovaním ďalej bude prispôsobovať a tie rozmery sa trošičku budú líšiť. Takže mám uhačkovaných 12 riadkov. Ak by ste potrebovali túto časť širšiu, tak si ešte samozrejme riadky pridajte. Teraz ideme spojiť prednú a zadnú časť. Takže ideme si spojiť prednú a zadnú časť. Skôr ako začneme, ešte si povieme ohľadom počtov. Na prednej časti máme teraz 65 očiek, takisto na zadnej časti máme 65 očiek, rukavová časť má 57 očiek. Dohromady máme dokola 244 očiek a máme 4 krát tieto rohy, 4 reťazkové priestory. Takže poďme, ideme spájať. Takže ideme si to spojiť.
Toto je rukávová časť, čiže my sme začínali rukávovou časťou. Túto rukávovú časť budeme preskakovať a to znamená, že ten začiatočný dlhý stĺpik budeme robiť tak, že si to zložíme a budeme ich robiť do tohto jedného reťazkového priestoru a do tohto ďalšieho reťazkového priestoru. Čiže spojíme si to. Idem hneď do toho posledného reťazkového priestoru a takisto idem tu, čiže tých 57 očiek preskočím a do ďalšieho reťazkového priestoru to prevlečiem a urobím si začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Čiže takto. Čiže celú tú rukávovú časť preskočíme. Dúfam, že to dobre vidieť, tak toto preložím. Čiže tu mám ten spoj. Túto časť, rukávovú časť preskočíme. Budeme ďalej pokračovať normálne so vzorom. A tu začíname predným dlhým stĺpikom, takže ideme predný dlhý stĺpik. A normálny dlhý stĺpik. A znovu predný dlhý stĺpik a normálny dlhý stĺpik. Čiže celú tú prednú alebo zadnú časť podľa toho, ako to budeme potom mať, tak si celú prejdeme. Zase sa stretneme pri ďalšom značkovači. Takže pokračujem ďalej. No a prišli sme sem k ďalšiemu značkovači, čiže máme tu ďalší roh. Čiže uháčkovali sme si 65 očiek. Čiže striedali sme predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik. Prišli sme sem. Máme tu značkovač, máme tu reťazkový priestor. Doňho urobíme dlhý stĺpik s tým, že vlastne znovu preskočíme rukávovú časť tých 57 očiek. A tu, kde máme ďalší značkovač, do toho reťazkového priestoru vložím tiež háčik, čiže spojím si to normálnym dlhým stĺpikom. Čiže máme dlhý stĺpik. A pokračujeme ďalej, tu, čiže rukávová časť je preskočená a ideme sem znovu, po reťazkovom priestore ide predný dlhý stĺpik. Pokračujeme s tým, že striedame predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik. Tým, že sme si uháčkovali do toho reťazkového priestoru dlhý stĺpik, že sme si to spojili, tak sa nám teraz pekne bude striedať. Predný dlhý stĺpik, dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik, to je ten, čo sme spájali, a znovu predný dlhý stĺpik, dlhý stĺpik. No a pokračujeme ďalej, až vlastne prídeme na koniec. Čiže striedame predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik. Takže sa vidíme zase na konci. No a už sa blížim ku koncu, čiže mám tu posledný, urobíme predný dlhý stĺpik. A prišli sme na koniec a tu sme ma vlastne začínali, tu máme ten začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky, takže len spojím pevným očkom. Toto si podávam preč. Nepotrebujem to teraz. Takže tiež sme začínali vlastne dlhým stĺpikom, začiatočným dlhým stĺpikom bez reťazky, spájali sme, tak sa nám teraz tiež pekne strieda predný dlhý stĺpik, dlhý stĺpik, predný dlhý stĺpik, dlhý stĺpik. Čiže máme spojený predný a zadný diel. Ďalej budeme už len háčkovať dokola s tým, že vždy budeme každý riadok začínať začiatočným dlhým stĺpikom bez reťazky, to znamená točím a idem do toho dlhého stĺpika. Začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. No a pokračujem ďalej normálne, čiže máme predný dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Čiže celé si to zase prejdeme dokola, keďže sme si tam do tých rohov, keď sme spájali, dávali tie dlhé stĺpiky, tak sa nám to pekne strieda. Prídeme nakoniec, spojíme pevným očkom do toho prvého dlhého, alebo prvého začiatočného dlhého stĺpika. Ďalší riadok začíname zase rovnako, čiže začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky do toho posledného dlhého stĺpika a zase striedame. No a pokračujeme ďalej a urobíme si dĺžku teda podľa potreby, aký dlhý ten púlovrik chceme. Takže ja budem pokračovať ďalej, vy pokračujte ďalej, pracujte a vidíme sa zase, keď si uháčkujeme požadovanú dĺžku.
Takže pokračujeme. Takže ja mám hotové vlastne dĺžku. Dĺžku si môžete urobiť podľa potreby. Ja som urobila dohromady od vrchu vlastne celé. Toto mám 46 riadkov. To znamená, 12 riadkov sme robili sedlo a ešte 34 riadkov som robila vlastne dĺžku tohto púlovrika. Samozrejme, dĺžku si môžete urobiť, akú potrebujete, či to chcete kratšie, či to chcete dlhšie. Záleží, aký chcete ten púlovrik. Dĺžka je teraz približne v tomto mojom prípade nejakých 56 cm. Samozrejme, zle sa to meria, lebo sa to naťahuje. Je to predsa len 100% bavlna. Čiže nejakých 56-57 cm. Čiže ja mám hotových dohromady 46 riadkov a ideme si teraz urobiť spodnú časť, rebrovanie, čiže patent. Ideme si robiť teda rebrovanie, spodnú časť, ideme si robiť patent. Na patent si zoberieme 5 mm háčik a budeme teraz robiť predný dlhý stĺpik a zadný dlhý stĺpik. Čiže hneď tu na začiatku. Budem robiť začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky, ale pôjdem ako na zadný dlhý stĺpik, čiže pôjdem takto poza. Poza, zo zadnej strany, okolo, zoberiem priadzu, na háčiku mám 3 očka, zoberiem cez 2 a zoberiem cez 2 očka. Ešte raz ukážem. Čiže idem normálne začiatočný dlhý stĺpik, bez reťazky, ale idem poza. Poza ten dlhý stĺpik prvý a idem, prevlečiem cez 2, vložím si značkováč no a cez 2 očka. Čiže to je zadný dlhý stĺpik do ďalšieho očka, predný dlhý stĺpik a okolo ďalšieho pôjdem takto zo zadu, zadný dlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. Čiže robím s 5 mm háčikom a striedame zadný a predný dlhý stĺpik. A celé si to prejdeme dokola. Čo sa týka počtu očiek, stále máme rovnaký počet očiek od sedla, čiže dohromady mám 132 očiek. Takže len pokračujeme a vidíme sa na konci. Striedame zadný dlhý stĺpik a predný dlhý stĺpik. No a prišli sme na koniec, predný dlhý stĺpik a spojíme pevným očkom na vrch toho prvého dlhého stĺpika. Takže prvý riadok z patentu mám hotový, ideme na druhý riadok. Znovu začíname rovnako, čiže na začiatku začiatočný dlhý stĺpik, ale s tým, že idem poza. Idem poza ten dlhý stĺpik. Čiže robím si zadný dlhý stĺpik. No, opla. Prevlečiem cez 2. A ešte raz cez 2, čiže mám zadný dlhý stĺpik a normálne pokračujeme ďalej. Predný dlhý stĺpik a okolo ďalšieho očka zadný dlhý stĺpik. Takže vlastne budeme len ten prvý riadok z patentu opakovať stále dokola. Začíname zadným dlhým stĺpikom. Bez reťazky, no a striedame zadný a predný dlhý stĺpik. Znovu dĺžku toho, alebo šírku patentu si urobte podľa potreby. Takže len pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci, keď budeme mať komplet patent hotový. Striedame predný dlhý stĺpik a idem zo zadu zadný dlhý stĺpik. Takže pokračujeme.
Tým, že robíme tieto predné a zadné dlhé stĺpiky, sa nám tá spodná časť trošičku stiahne a keďže máme aj 5 mm háčik, takže to bude tak viditeľne, bude ten patent iný než vlastne celý ten pulovrik. Takže mám patent hotový, urobila som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nejakých 11 riadkov. Prídeme na koniec, spojíme, ukončíme, zašijeme koniec. Čiže mám patent. Samozrejme, ten patent si môžete urobiť hrubší, čiže len tým, že pridáte riadky. Ideme si urobiť ešte rukav. Rukav som robila takýto krátky. Nechcelo sa mi viac. Samozrejme, vy si môžete urobiť dĺžku rukava, ako chcete, ako som spomenula na začiatku. Ja keď to takto zmerám, a vlastne už aj s tým patentom, samozrejme pred fixáciou a pred všetkým, čiže vlastne len som to dokončila, čiže ten rukav tu na spodu má nejakých 16 cm a tu na zvrchu to bude približne nejakých, koľko dáme, 28 cm. Čiže rukav. Na rukav uhačkujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 riadkov a potom ešte pôjde patent 1, 2, 3, 4, 5, 6 riadkov. Dúfam, že som to dobre spočítala. Nech to pozrieme ešte raz. Malo by byť 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 riadkov. Hej. Takže poďme si ukázať, ako na ten rukav. Ideme tu. Vlastne tu, jak máme to večko, ako sme robili. Kde mám priadzu? Vložím háčik do jedného večka, z druhej strany do druhého večka, toto si dám na bok. Cez základné očko nadpojím priadzu. Čo som neviem spraviť základné očko? Čo? Jaj Bože. Takže prevlečiem. Reťazkové očko len na vlastne prichytenie. No a ideme robiť začiatočný dlhý stĺpik do toho istého priestoru. No a ideme robiť prakticky normálny vzor a keď sa na to pozriete, tak vám to bude vychádzať, že teraz by mal ísť predný dlhý stĺpik. Takže ideme. Predný? Áno, predný dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A znovu. Čiže tento nie, predný dlhý stĺpik. A teraz sa vám to už bude pekne ukazovať. Dlhý stĺpik. Predný. A dlhý stĺpik. Predný a dlhý stĺpik. Čiže normálne len pokračujeme ďalej so vzorom, čiže prejdeme si tento riadok, to bude vlastne prvý riadok z rukáva. No a prišli sme tu, čiže len dokončím dlhý, predný, dlhý stĺpik. Predný ešte. O to som si mohla zaháčkovať ten koniec. No, zaháčkujem v druhom riadku. Čiže predný. No len klasicky spojíme navrch toho začiatočného dlhého stĺpika pevným očkom. Takže máme jeden riadok hotový. Ideme na druhý riadok. Znovu začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky.
A len striedame. Predný, dlhý stĺpik a dlhý stĺpik. Takýmto spôsobom si vlastne uhačkujeme 9 riadkov, pretože v tom 10. riadku si budeme ten rukav malinko zužovať. Čiže aby sme ho nemali príliš široký. Takže pokračujte ďalej, urobíme 9 riadkov a potom si vlastne ukážeme to zúženie v tom 10. riadku. Alebo robíte teda dĺžku rukáva, aká vám vyhovuje, akú chcete. Či chcete 3 štvrťový rukáv alebo dlhý rukáv. Čiže je to na vás. Takže len pokračujeme normálne so vzorom a vidíme sa vlastne na konci. Takže 9 riadkov mám hotových. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ideme na riadok 10. Teraz si trošičku ten rukav zúžime. Pri akejkoľvek veľkosti postupujte rovnako. Takže na začiatku normálne začiatočný dlhý stĺpik. To bude prvý a ideme pokračovať normálne so vzorom. To je prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Čiže máme 5 dlhých stĺpikov, ale pokračujem normálne so vzorom. Teraz dáme tieto dva dlhé stĺpiky spolu. Prvý ide predný dlhý stĺpik, čiže tu sme mali normálny dlhý stĺpik a tento je predný. Takže pôjdeme dopredu, prevlečiem cez dve očka. Nahodím, vložím háčik do ďalšieho očka, čiže do toho normálneho dlhého stĺpika, prevlečiem cez dve očka a prevlečiem cez všetky tri očka. Čiže dala som dva dlhé stĺpiky spolu. Ale teraz si potrebujeme znovu dať dva dlhé stĺpiky spolu, čiže idem normálne. Tu mám predný, prevlečiem cez dve, idem do ďalšieho očka, prevlečiem cez dve a prevlečiem cez všetky tri očka. Kvôli tomu, lebo potom budeme robiť patent, kde budeme striedať predný a zadný dlhý stĺpik, aby nám to vlastne vychádzalo. Čiže toto bude predný, toto bude potom zadný dlhý stĺpik. A normálne pokračujeme ďalej. Predný, čiže to bude zase prvý. A normálny. Druhý. Tretí. Štvrtý. A piatý. Čiže mám. Normálne robím 5 dlhých stĺpikov, kde pokračujem so vzorom a znovu dáme 2 a 2 dlhé stĺpiky spolu. Čiže teraz idem sem, čiže tu mám dlhý stĺpik, idem cez 2, tu mám predný, prevlečiem cez 2, cez všetky 3 očka. A ešte raz 2 dlhé stĺpiky spolu. Normálny, cez 2, predný, cez 2 a cez všetky 3 očka. Toto trošku zamotalo. No a ideme znovu 5. Čiže tu sme skončili. Predný, toto bude zadný, toto bude predný a tu máme zase. To bude potom zadný, čiže ideme normálne. 1, 2, 3, 4, 5 a zase dáme 2 a 2 spolu. Takže idem predným, 1, 2 a cez všetky 3 očka.
ešte dva spolu. Čiže tu sme mali predný a normálny a znovu predný, normálny a cez všetky tri. A znovu ideme 5. Čiže tu sme mali, ideme 1, 2, 3, 4, 5 a znovu dáme 2 a 2 spolu. 1, 2 a ešte raz 1, 2 a pokračujeme zase 1, 2, 3, 4, 5 a zase 2 spolu. 1, 2 a ešte raz. 1, 2 a znovu 5. 1, 2, 3, 4, 5. A znovu dáme 2 spolu. 1, 2 a ešte raz. 1, 2. No a prišla som sem. Teraz budem pokračovať. 1, 2, 3, 4 mi vychádzajú. Čiže je úplne jedno, ako budete postupovať. Čiže teda, aký budete mať široký ten rukav. Spravte si, robte si to normálne tak, že dáte 5 normálnych a potom dáte 2 a 2 spolu. Čiže tak, ako vám to vychádza. Čiže nezáleží vôbec na počte. A ja to už len dokončím. Tak, ale musíte dbať, aby vám to potom pekne vyšlo. Aby sa vám striedali tie predné dlhé stĺpiky. Čo to tuto stále mám taký uzlik zamotané? Mi to vyšlo? Dobre. No a prišla som nakoniec, spojím pevným očkom do prvého toho dlhého stĺpika. Čiže už mám aj 10. riadok hotový, to znamená, že som si zúžila rukav. Čakajte takto, aby sa mi to nevyvlieklo. Ja pri tejto veľkosti som vlastne spájala. Tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 krát. Čiže na začiatku som mala 58 očiek, zúžila som o minus 12 očiek, čiže teraz mám dohromady 46 očiek. Keď to budete zúžovať pri hoci ktorej inej veľkosti, dbajte na to, aby ste mali párny počet očiek, to znamená, aby sa vám potom pri tom patente striedali predný a zadný dlhý stĺpik. No a ideme vlastne teraz už na patent. Čiže ideme si urobiť túto spodnú časť. A budeme robiť 1, 2, 3, 4, 5. Dobre som to počítala. To utekajú tie očka. 1, 2, 3, 9, 10. Áno, v 10. riadku sme uberali a ešte teda 5 riadkov. Neviem, čo som povedala predtým, nepamätám si. Ale treba si to potom ešte poriadne zrátať, či 5 alebo tých 6 riadkov, lebo naozaj neviem. Ja to ešte potom upresním. No ale ideme robiť vlastne patent. A ten patent si takisto môžete urobiť akúkoľvek tú hrúbku, akú chcete.
Začíname s tým, že začíname zadným dlhým stĺpikom, pretože tu sme mali obyčajný, čiže ideme. Zadný dlhý stĺpik. A klasicky ako začiatočný. On bude trošičku komplikovanejší. Len si to poriadne pridržte. Čiže mám zadný. A idem už teraz normálne. Predný dlhý stĺpik. A zadný dlhý stĺpik. Predný dlhý stĺpik. A zadný dlhý stĺpik. Teraz pozor. Tu sme spájali, aby ste sa nepomýlili. Zadný. Tu máme tie dve očka spojené. Nasleduje predný, čiže idem cez tu. Predný dlhý stĺpik. A tu zase mám tie dve očka spojené. Zadný dlhý stĺpik. A pokračujem normálne so vzorom zase. Predný dlhý stĺpik a zadný dlhý stĺpik. Predný a zadný. Predný, a teraz sa nám to vymenilo, teraz pôjde zase, jak máme spojené, tak pôjdeme zadným dlhým stĺpikom, takže idem zo zadu, pozor cez obidve, nie že si to dáte takto, lebo si ho zase naspäť rozšírite. Čiže zadný dlhý stĺpik. A tu máme tiež dva spolu, takže predný dlhý stĺpik. Musí vám to proste ten vzor vychádzať. A ideme zadný. Čiže takýmto spôsobom pokračujeme ďalej. No a tak, ako sme vlastne robili aj tú spodnú časť, sme mali ten patent, prídeme na koniec. Spojíme pevným očkom do prvého toho zadného dlhého stĺpika a pôjdeme zase na ďalší riadok. Čiže začíname zadným dlhým stĺpikom. A robíme ho bez reťazky, aby nám nebolo vidieť ten spoj. A znovu tu mám dva spolu, čiže idem cez obidva. Predný a zadný. Takže pokračujeme ďalej. Urobíme si teda požadovaný počet očiek, čo sa týka patentu na rukave. Ukončíme, pozašívame konce. Takže uháčkovala som 5 riadkov, čiže toto bol ten 10. riadok, kde sme spájali a 1, 2, 3, 4, 5 riadkov vlastne ten patent. Prídeme na koniec, ukončíme, pozašívame konce. Takže máme hotovo. Môžete zafixovať tvár, nemusíte, ak budete používať, alebo keď to budete prať, pri tejto priadze kľudne to môže ísť do práčky na nejakých 30 stupňov a sušiť to vodorovne, pretože by sa vám to natiahlo. Priadza je dosť ťažká. Takže máme hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania ale Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!